V prvej hokejovej lige začala druhá štvrtina z nádielky 44 zápasov základnej časti. V úvodnom kole pred mesiacom Bemako HC46 Bardejov hral v bielých dresoch, prehral na ľade Nováčika v Nových Zámkoch 4-3 po predĺžení a teraz v 13. kole v domácej arene bodoval naplno po výsledku 4-2. Viac ako 1000 divákov si prišlo na svoje. Zápas gradoval vo výbornom prevedení, no a o výsledku rozhodovali chyby. Zaujímavá bola 8. minúta. Kalinač zabezpečil vedenie na 1-0, no už o 8 sekúnd hneď po buli podstavek zmaril domáce nadšenie. Aj po prestávke hostia výborne bránili i útočili a išli do vedenia. Takto Hedi prekonal Sabola. Ja som sklamaný, my sme to mali dneska bodovať. Po tom priebehu aj po tých šanciach sme si mali nejaký ten bod zobrať a chýbali nám detaily, ktoré robia veľké mužstvá, že takýto zápas dotiahnu minimálne do remízy a aj do predĺženia. A proste keď dostaneme gól za stavu 2-1 pre nás v našej presilovke a potom si dáme streliť pomaly vlastný gól tretí, 10 minút do konca, tak to proste bohužiaľ nemôžeme vyhrať. Neúnavný Šimčak to nebral vážne. Najprv nevyužil nájazd na brankára Kristína, no prišiel moment, ktorý patril v zápase azda medzi rozhodujúce. Pri oslabení Valien s Váškom získali puk a Šimčak sa tento raz nemýlil a bolo 2-2. Boli pred tým gólom, čo som dal, mal som dvakrát takú šancu, raz som išiel samostatný na jazd, raz z boku, no a tie predošlé dva mi nevyšli, no a ako sa hovorí, do tretice všetko dobré a padlo to v tú hodnú chvíľu v oslabení. Ste v takej novej formácii oproti tomu, ako ste hrali na začiatku a darí sa vám? Tak tým pánom, že Marcel Balaš, zranený tréner, ma posunul do prvého útoku ku Maťovi Kalinačovi a ku Ondrovi Gmiterovi, no a celkom si rozumieme, no a sme radi celá peťka, že vieme potiahnuť tú pravú chvíľu. Určite ste sa pripravovali na to, aby tá defenzíva dnes bola taká takmer 100%. Podarilo sa? Tak viac menej sa nám to darilo, aj keď sme dostali nejaké góly, ale hlavne, ak vravíte, sme chceli prvý my skorovať, aby sme nedoťahovali výsledok, jak boli iné zápasy. No, našťastie sa nám podarilo otvoriť skore, aj keď hneď na to striedanie sme dostali gól, čo by sa nám nemalo stávať. Ale sme spokojní, vyhrali sme, tak to je základ. V úvode tretej tretiny mali šance hostia. Hra sa priostrila, v osobných súbojoch boli domáci agresívnejší a oplatilo sa. Ja musím takisto povedať, že aj na našej strane boli šance takisto nevyužité. Čisté šance tam sme mali, ešte samostatný nájazd, čo Šimčak išiel na bránu, ale bol to veľmi kvalitný zápas na prvú ligu. Myslím si, že obidve mužstvá dokázali, že prečo vlastne sú hore v tabulke v prvej lige. Takže my sme spokojní, my sme veľmi radi, že sme bodovali, pretože ja nikdy nevyplakávam, ale ozaj posledné dva zápasy máme problém so zostavou. Dnes nastúpilo vlastne 16 hráčov len, takže ja pevne verím, že tí hráči, ktorí sú zranení, sa dajú dokopy a tak, aby sme mohli aj normálne trénovať a pripravovať sa na ďalšie zápasy. Kľúčový moment bol ten, že sme dali za stavu 2-2 v tretej tretine tretí gól. Ja si myslím, že to bolo kľúčové. Keby to bolo na druhej strane, že by sme dostali gól, my by sme museli viac otvárať tú hru, viac sa tlačiť do brány, čiže mohlo by to byť aj, scenár by mohol byť úplne taký v náš neprospech, ako to skončilo v náš prospech. Nedal sa ani kapitán Gmiter. Spoza brány sa šikovne dostal na dostrel a bolo nádejných 3-2. Nebolo ďaleko od predĺženia, hostia sa vrhli pred Sabola, v závere odvolali brankára a bodku za skvelým duelom dal 9 sekúnd pred koncom Linet. Na modrej zobral súperový puk a poslal ho do brány. Bardejov Nové Zámky 4-2.